Ahoj, som Andrej a na našom webe zvážsito.sk nájdeš aj takéto váhy. Máme takéto váhy, aj takéto váhy. Nie, žartujem, toto nemáme. Máme takéto, aj takéto, aj takéto. A máme aj takéto namakané mašiny. Celonerezový lutant, celonerezová pošta. Konkrétne táto váha nie jedným sirárom. Fajnové sirečky majú. Jednoducho položíš produkt a tlačiareň ti vytlačí ako produktovú, tak aj kartónovú etiketu súčasne. Keď si to chceš všetko pekne zosumarizovať na paletku, dáš si aj paletovú etiketku. A navyše to viem poslať na USBčko, alebo do cloudu, alebo do mailu. Nech to máš ráno fresh. Zváž si to SK.